Do tohto veľkého labirintu, akým sú garáže ČSAD v Bratislave na Rožňavskej ulici, sa každodenne vracajú autobusy z pravidelných liniek, idú na technickú kontrolu, údržbu, umývanie a potom sa opäť vracajú do služieb cestujúcim. Za roky našej socialistickej spoločnosti sa podnik rozrástol. Namiesto niekdajších niekoľkých autobusov dnes máme tisícky liniek, ktoré každodenne slúžia pracujúcim. Toho, s kým sme si dohovorili schôdzku, sme našli v závodnej škole práce. Súdruh Štefan Paulen spolu so svojimi kolegami sa i po dlhoročnej službe v ČSAD naďalej odborne a politicky vzdeláva. Medzi vodičmi našej autobusovej dopravy sú mnohí milionári a súdruh Paulen je jedným z nich. Svoje vozidlo má vždy v dokonalom technickom stave. I tomu pomáha dobre vykonávať jeho zodpovednú prácu a jazdiť bez nehody. Súdruh Paulen, koľko rokov ste už vodičom ČSAD? Už 23 rokov jazdím. A čo vás tak dlho drží pri tomto povolaní? Veľmi ma zajímajú cesty, ráda slúžim ľudom. Čo považujete za najnáročnejšie vo svojom povolaní? Jazdiť bez nehody. Koľko kilometrov ste už najazdili za volantom? Asi 1 250 000. Dá sa povedať, že máte rád cestujúci? Áno, rád slúžim ľudom. A na čom vám najviac záleží? Aby boli cestujúci vždy spokojní svojimi službami. A vôbec teraz celým ČSAD potom už. Tých 1,25 milióna kilometrov za volantom, 23 rokov služby v ČSAD, koľkože to bolo dní? A čo všetko sa zmenilo kol do kola ciest, po ktorých súdruh Paulen dennodenne jazdí? Štefan Paulen je jedným z tých tisícov našich ľudí, čo svoju prácu vykonáva čestne, statočne, čo ju má rád. Plne si váži všetky vymoženosti, ktoré dáva pracujúcim naša socialistická spoločnosť. Prácu súdruha Paulena ocenil aj minister vnútra Slovenskej socialistickej republiky. V týchto dňoch dostáva vyznamenanie Vzorný vodič ČSAD.